daj. Môžem? Asi to tak musí byť, že nie každý deň je ten naj. Asi to tak musí byť, že šťastie nie je na predaj. Na juhu Jordánska, na hraniciach so Saudskou Arábiou, leží Wadi Rum. Je to oblasť stolových hôr, strmiacich sa priamo z plochej vyprahnutej púšte. Sú tvorené tvrdým pieskovcom priam neskutočných tvarov a farieb. Práve tieto divoké skalné veže sú našim cieľom. Nemáme veľké ambície. Chceme hlavne veľa jesť a obdivovať. Chceme sa radovať zo slobody a z prítomnosti kamarátov. Ako základňu pre výjazdy za lezením volíme kemp na okraji osady v púšti. 700-metrové steny sa týčia priamo nad našimi stanmi. Lezenie vo Wadi Rum má špecifický charakter. Prevažujú komíny a špáry všetkých možných rozmerov. V cestách takmer nenájdete skobu. Istenia si musíte zakladať sami. Takže friendly, friendly a ešte raz friendly. Veľa slučiek, občas nejaký čok. Stolovú horu Jebel Ram, vysokú viac ako 1700 metrov, chceme pretraverzovať zo západu na východ. Ak sa nestane niečo nepredvídané, zvládneme to za 2 dni. Noc plánujeme stráviť v skalách. Na terénnych Toyotách sa púšťou rútime na západ a cítime sa ako v americkom veľkofilme. Civilizáciu nechávame za sebou. Naše malé dobrodružstvo začína. Autá ďalej nemôžu. Získavame posledné inštrukcie od miestnych beduínov a ostávame sami. Všetci sme prvýkrát v živote v naozajstnej púšti. Odteraz pôjdeme už len po vlastných. Púšť nie je ani v novembri práve najpríjemnejšie miesto na život. Cez deň teploty stúpajú na 40 a v noci je tesne nad nulou. Ocitáme sa v rozprávkovom skalnom svete. Prechádzame po vzdušných terasách, kľučkujeme úzkými kaňonmi alebo sa štveráme kolmým ementálom. Často blúdime. Nám to však nevadí. Cítime sa ako v horolezeckom raji. Ani za celý život sa to tu nedá všetko popreliezať. Na rozklad! Lezenie nie je ťažké, ale vyžaduje si maximálne sústredenie. Prípadné pošmyknutie by ste pravdepodobne zaplatili životom. Traverz hory Jebel Ram znamená najskôr sa vyšplhať 800 metrov na vrcholovú plošinu, prejsť ňou asi 6 km a na druhej strane sa 800 metrov spustiť na lanách do nášho kempu vo Wadi Rum. V týchto zemepisných šírkach noc prichádza náhle. Musíme si nájsť nejaké útočisko. Zajtra nás čaká ťažké lezenie.
Lezecké dĺžky sú skutočne nádherné. Vychutnávame si najmä dokonalé kúty a špáry všetkých možných rozmerov. Od prstových až po naozajstné širočiny. Silu zážitku umocňuje nevyhnutnosť vlastného zakladania istení. Nie sú takmer žiadne skoby či vorháky. Občas využijeme klinence, ale v prvom rade sú to priatelia. Ak im neveríš, ani sem nechoď. Z vrcholu sú impozantné výhľady na všetky svetové strany. Pri dobrých podmienkach je vraj možné vidieť až k Červenému moru, ktoré je odtiaľto vzdialené asi 40 km vzdušnou čiarou. Zostupujeme. Sme unavení, hladní a najmä smední. Túžime po pohodlí civilizácie, ktorá nás čaká o 800 metrov nižšie. Za hranou steny už vidíme údolie s našim táborom. Opäť vyťahujeme laná. Zlanovanie prebieha bez problémov. Tam, kde je to potrebné, sú osadené pevné kotviace body. Zriadilo ich jordánske ministerstvo turistiky, aby tým podporilo rozvoj horolezectva v tejto oblasti. Zem sa nezadržateľne približuje. Naše mysle úplne ovládla predstava chladených plechoviek piva. Všetky prekážky sú za nami. Zvládli sme travers hory Jebel Ram. Takto plynú dni a týždne. Lezieme takmer každý deň. Keď sú naše prsty už príliš dodraté od drsnej skaly, zotavujeme sa kúpaním v Červenom moru. Absolvovali sme povinnú návštevu starobylej Petri a Kryžiackych hradov. Niekedy len tak oddychujeme v kempe alebo pozorujeme život miestnych. Po mesiaci pobytu v tomto krásnom kúte sveta odchádzame domov.